Milí spolužiaci, milá pani profesorka, ako môžete vidieť, za úlohou som dostal navštíviť mesto Malacky. Poďme sa teda spoločne pozrieť na to, čo všetko tam môžeme vidieť, navštíviť a či je to vôbec dobré miesto na život. Môj výlet začal neskoro večer. Keďže som nestihol autobus na stanicu, takmer sa môj výlet skončil hneď na začiatku. A nakoniec sa mi podarilo všetko stihnúť na čas. Moja cesta trvala dokopy 7 hodín. Ale keďže som cestoval v noci, nebol to pre mňa problém, pretože som skoro celú dobu prespal. Ráno, hneď po príchode, som sa vybral rovno do centra mesta, poobzerať si nejaké pamiatky, budovy alebo zaujímavé miesta. Spočiatku vyzeralo, že bude cez deň pršať, ale našťastie mi vyšlo krásne počasie. Na moje prekvapenie mi prví 4 ľudia pri otázke na to, ako sa im tu žije, odpovedali, že nebývajú v Malackách. Nenechal som sa odradiť a pokračoval som v spoznávaní. Našiel som tu rôzne pomníky, samozrejme aj obchody, ale aj cyklistické trasy a bežeckú dráhu. Malacky na mňa pôsobili veľmi pokojne. Dúfam, že to nebolo iba kvôli tomu, že som ich navštívil 1. mája. Ľudia mi tu prišli veľmi priateľskí a radi sa so mnou porozprávali, prečo som tu a čo tu robím. Sedol som aj jedného staršieho pána, ktorý mi porozprával niečo o histórii Malaciek a prevedol ma trochu po meste. Ale keďže sme na geografii, história v tomto videu nedostane miesto. Na ľudoch, čo tu žijú, sa mi veľmi páčil ich prízvuk zmiešaný s češtinou. Po menšej prehliadke mesta som sa vybral na slávnosti, ktoré sa každoročne konajú v Malackom parku. V týchto miestach spadla bomba, ale nevybuchla. Mimo kláštor. No ale ja musím...
Takže ako sa vám žije v Malackách? Takže keďže som sa tu narodil a žijem tu s rodinou a vychovávame tu 3 deti, takže z toho celého vyplýva, že sme spokojní a v podstate nemáme čo riešiť, takže je to fajn. Ďakujem. Čo by ste zmenili v Malackách? Čo by som zmenil v Malackách? Možno by som zmenil dopravu, čo sa týka infraštruktúry pre cyklistov. A možno trošku architektúru Malaciek, ktorá ale vychádza teda z nejakej tej histórie, čiže to sa asi až tak meniť nedá, aj keď nejaké veci by sa určite dali. Možno tu chýba pešia zóna, aspoň nejaká malá, ale v podstate sú to len také drobnosti a v zásade možno, že starší ľudia by sa k tomu vyjadrili ináč, možno, že nejaká mestská hromadná doprava alebo podobne. Ja nejaké významné veci nepociťujem, že by som mal meniť, ale možno, že to, čo som povedal na začiatku. Ďakujem. Chcel by som sa opýtať, čo myslíte, sú Malacky dobré mesto na život? Áno. Ďakujem. Ďalšia otázka, akí sú vaši susedia? Bývam v rodinnom dome, zástavba je dosť hustá v tej oblasti, v ktorej bývam, čiže možno, že vyplýva to aj z tej zástavby samotnej. Čiže občas sa stáva, že nás susedia rušia, keďže máme malé dieťa. Ale v podstate sa to dá. Nejaké susedské problémy určite vždy sú, to nebudeme hovoriť, že nie, ale že by sme mali nejaký zásadný problém, tak asi. Ak by ste si mohli vybrať miesto na žitie, vybrali by ste si znova Malacky? No ja som si v prvom rade Malacky nevybral, ja som sa tu narodil, ale určite, ak by som si mal vybrať, tak určite Malacky by bola jedna top alternatíva. Prichádza sem veľa ľudí do Malaciek zo stredného Slovenska, z východu, už len teda kvôli pracovným príležitostiam, ale myslím si, že áno. Ako sa vám žije v Malackách? Veľmi dobre. Ja v Malackách nežijem, ale veľmi sa mi tu páči. Chodím sem do školy a je to taká kľudná atmosféra. Je tu veľa aut, ako treba v Bratislave. A čo by ste na tomto meste zmenili, ak tu žijete? Asi by som dala menej billboardov, lebo skoro všade sú samé reklamné plagáty a tak. Ja by som poupravovala tie budovy, lebo sú dosť poštarpané. A chcel by som sa vás opýtať, ak by ste si mohli vybrať nejaké mesto na žitie, vybrali by ste si Malacky? Áno. Áno, jednoznačne? Dobre. Čo si myslíte o vzdelaní v Malackách? Je tu dobré školstvo, školy a tak? Podľa mňa sa to, s Bratislavou sa to porovnávať nedá, ale teda podľa mňa je tu dosť kvalitné školstvo, ale na tej topke to úplne. Ale určite sú tu skvelé školy a hlavne skvelé kolektívy. Čo hovoríte na nočný život? Je tu nejaký nočný život? No neviem. Áno. Čo by ste odporúčili navštíviť návštevníkom mesta Malacky? Tak nepochybne patrí medzi také najväčšie atrakcie Zámocký park, kde sa aj teraz nachádzame. Kaštiel, ktorý práve rekonštruujeme, máme tu jedinečné sväté schody v našom františkánskom kláštore a sväté schody sú jedinečné, pretože sú to troje sväté schody na svete a u nás sú verné kópie, tie, ktoré sú aj v Ríme, v Jeruzaleme. Konajú sa v tomto meste nejaké zaujímavé podujatia? Tak už aj vás môžem aj z tohto miesta, kde robíme tento krátky rozhovor, tak vidíte, že máme tu tisíce ľudí, je to naše najväčšie podujatie, volá sa Prvomáve Malacky.
My si teda prvým aj ctíme, nerobíme to možno ako bývalo zvykom v minulosti, ale je to naše skôr také rodinno-spoločenské podujatie. A popri tom máme ďalších takých naše originálne tradičné podujatia, ktoré určite stoja za to, aby sa navštívili, a to je Malacká šošovica. A to je vlastne to sú také handmade trhy, podporujeme domácich remeselníkov, aby prišli predávať svoje výrobky. Medzi také ďalšie veľké naše podujatia patria vianočné trhy. Prvým rokom, minulý rok, sme urobili celodenné trhy a v rámci aj takýchto podujatí podporujeme, aby sme dostali aj Malačanov na tieto krásne naše originálne centrálne trhy. Akí sú ľudia v Malackách? Tak malackí ľudia, my sme náturou záhoráci, čo znamená, ako záhoráci sme prajní, ale zároveň sme aj takí frflaví. Čo znamená, my si ľúbime pofrflať, aj keď sa nerobí, ale frflame asi aj keď sa robí. Ale sme zičlivý národ a aj to je dôkazom, že tu v tomto parku sa zišlo niekoľko tisíc ľudí, ktorí si vlastne dokážu popriať a zabaviť sa. Čo by ste najradšej zmenili na tomto meste? Tak ako primátor som nastúpil s veľkými ambíciami a plánmi, ale medzi takou jednou mojou srdcovou vecou jednak, aby sme zrekonštruovali kaštiel, či sme sa pustili, rekonštruujeme strechu, pripravujeme reprezentačné sály a zároveň ideme do takej veľkej výzvy našej, a to je to, aby sme Malačanom dali originálne námestie, pretože to, čo Malackám chýba, je pešie námestie, čiže to by sme chceli začať v budúcom roku. Aké sú výhody žitia v Malackách? Tak nepochybne Malacky sú mesto takej strednej veľkosti, čiže tým, ktorým prekáža život vo veľkomeste a zároveň nechcú bývať niekde v obci, tak Malacky môžu byť taký kompromis bývania, pretože majú tú základnú ponuku služieb. Môžem sa pochváliť, že zároveň v Malackách máme umiestnené napríklad všetky deti v materských škôlkach, čo je unikum na Bratislavský kraj, a zároveň je pre nás aj tiež také unikum výhodná dopravná poloha. Blízko z Bratislavy, 20 minút od nás, to má aj vplyv na veľmi nízku nezamestnanosť pod 5%. Čo plánujete v budúcnosti v Malackách zmeniť? Tak ako som už naznačil, naše plány, to sú rekonštrukcie, pripravujeme verejné osvetlenie, pretože považujeme to, že to je jedna základná strategická vec, aby v Malackách bolo nové osvetlenie, a zároveň, ako som spomínal, ideme stavať veľkú podzemnú garáž, aby sme hore mohli urobiť námestie. A rovnako pustili sme sa do veľkej rozsiahlej rekonštrukcie materských škôl. Každý rok rekonštruujeme komplexne jeden pavilón a tým pádom by sme za celé volebné mohli mať všetky škôlky a školy rekonštruované. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujeme vám a hlavne pozdravujem aj vašich spolužiakov, učiteľov a posielam veľký srdečný pozdrav a zároveň aj pozvanie na východ Slovenska. Takže držte sa, majte sa. Takže moje video sa už pomaly blíži ku koncu. Strávil som tu časť dňa a neľutujem to, že som sa sem vybral. Cesta späť už nebola síce až tak rúžová, ale nakoniec som sa dostal šťastlivo domov. Som rád, že som mohol spoznať ďalšie nové mesto na Slovensku. Odporúčam aj vám navštíviť vaše vybrané mesto. Dúfam, že sa vám moje video páčilo. Majte sa.